Dobrý deň, kamaráti. Z úžasných dôvodov som tu ja a spaghetti balíček. Z úžasných dôvodov vyzdvihnem v krátkom čase určité osoby, ktorí mi pomohli dostať sa k tejto publikácii. Je neuveriteľné, otec, že mojou vysoko vyvinutou silou dochádza k určitej korózii, ale zatiaľ to vyzerá asi takto. Ja som si, otec, na knihtlačiarskom kurze všimol, že publikácie nám prevzácne majú určité 3 vydania. Konkrétne táto kniha je z roku 74 a je v takomto stave. Bola v kartóne a v krabici, pretože tá krabica, do ktorej sa dáva kartón, sa volá a automat otvorí dvere, keď máte telefón. Ja to tak mám. Vidíte? Skúsme sa pozrieť hlbšie. Žltá, to není for. Pavol mi dáva úlohy, to není for. Žltá. Pozri. Trochu zelená. Fajn, dobre, biela, dobre, Včko, dobre, fajn, poďme ďalej. Albatros. Vy ste ma ešte nachytali. Albatros by ste sa na čo opýtali. Zelené písmenka. Šeget to urobil. A ide čoba. Toto ide čoba, to ešte ten sa dáva ešte panáčik. Toto. To za zajtra. Ja ho tam mám v poličke, toho panáčika. Malý môj. Čoba. A teda pozorne a tiše. Môj otec to nemiluje. Môj otec má rád pozorne, ale nemiluje tiše. Poďme ďalej. Toto naťahneme ešte viac. Od kameňa prechádzame ku kvetinkám, zvieratkám, našej prírodou, hociakým týmto vecom, jak tomu rozumíte, mne sa to líbi a idem okolo a to ďa. Môj otec vymyslel vlastnú srandu, no nemá šancu toto takto túto položiť, takú paličku nejakú. Otec, mňa to pouča. Kľudne to tak rom. Ešte zvieratka. No však tí naše, poznáte to. Ešte. Chrobáci, motýly. No dobre. Je to ohľad úplne v takomto stave. Zadná strana.